Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, drahé sestry, vypočujeme si slová písma svätého, ktoré máme napísané v Evanjeliu podľa Matúša v kapitole 18, verše 21. až 35. nasledovne. Vtedy pristúpil Peter a spýtal sa ho: Pane, keď sa brat previní proti mne, koľko razy mu odpustiť? Až do 7 razy? Ježiš mu odpovedal: Nehovorím ti, že až 7 razy, ale až 70-krát 7 razy. Preto podobné je kráľovstvo nebeské človeku kráľovi, ktorý chcel účtovať so svojimi slúhami. Keď začal účtovať, priviedli mu jedného, ktorý mu bol dlžný 10 000 talentov, pretože nemal čím zaplatiť, rozkázal ho pán predať aj so ženou, aj s deťmi a so všetkým, čo mal, a zaplatiť. Slúha mu však padol k nohám a prosil ho: Pozhovej mi a všetko ti zaplatím. A pán sa zľutoval nad slúhom, prepustil ho a dlh mu odpustil. Keď tento slúha vyšiel, stretol jedného zo svojich spoluslúhov, ktorý mu bol dlžný 100 denárov, chytil ho a škrtil hovoriac: Zaplať, čo si dlžný. Jeho spoluslúha padol mu k nohám a prosil ho: Pozhovej mi a zaplatím ti. On však nechcel, ale odišiel a uvrhol ho do väzenia, dokiaľ by mu dlh nezaplatil. Keď jeho spoluslúhovia videli, čo sa stálo, náramne sa zarmútili, šli a rozpovedali svojmu pánovi všetko, čo sa prihodilo. Vtedy predvolal si ho pán a povedal mu: Ty zlý slúha, celý dlh som ti odpustil, pretože si ma prosil. Či si sa nemal aj ty zmilovať nad svojím spoluslúhom, ako som sa ja zmiloval nad tebou? A rozhneval sa jeho pán a odovzdal ho mučiteľom, dokiaľ by nezaplatil celý dlh. Tak i môj Otec nebeský urobí i vám, ak neodpustíte zo srdca každý svojmu bratovi jeho previnenia. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, dnešné podobenstvo nám ukazuje, že odpustiť niekomu nie je len možnosť, alternatíva, ktorú máme, ale je to povinnosť. Je to niečo, čo máme ako kresťania si robiť navzájom a chceme vojsť do kráľovstva nebeského. Apoštol Peter sa pýta, koľkokrát mám odpustiť svojmu bratovi. A pýta sa, či 7-krát. 7-krát bolo chápané ako veľmi veľkorysé, dobré odpustenie v čase pána Ježiša Krista. Ale Ježiš mu odpovedá, nie 7-krát, ale 77-krát, čo ukazuje, že odpustenie nie je niečo, čo treba stupňovať, ale práve naopak. Odpustenie má byť z celosti a úprimné, nekonečné, bez hraníc. Nie číselne vyjadrené, ale vychádzajúce z ochotného srdca odpúšťať. Podobenstvo o kráľovi a o nespravodlivom slúhovi je nám známe. Kráľ odpustil slúhovi ohromný dlh, 10 000 talentov. Je to niečo, čo bežný človek nemohol za života ani vidieť, a to bôž zarobiť, a to bôž, aby mu zvýšilo, aby vrátil ako dlh. Kráľ toto odpustil v celosti slúhovi a ten neodpustil svojmu spoluslúhovi 100 denárov. Denár bola zhruba denná mzda pre nájomného pracovníka, takže išlo o sumu, ktorú by človek zarobil za 100 dní svojej práce, teda ani pol roka. Niečo, čo by mu mohol z ľahkosti odpustiť alebo dohodnúť sa za splácanie. On ho uvrhol do väzenia a ten tam odpracovával tento dlh. Kráľ sa na toto rozhneval. Ako čo sa náš Otec nebeský na nás rozhneváva, keď neodpúšťame svojim bratom a sestrám, hoci nám bolo odpustené v celosti, hoci nám sú odpustené všetky naše previnenia v Kristovej smrti na kríži. Preto nám hovorí Ježiš: tak i môj Otec nebeský urobí vám, ak neodpustíte zo srdca každý svojmu bratovi
jeho privinenia. Tým nám Ježiš pripomína, že odpustenie je požiadavka a je princíp v kresťanskom živote. Naše schopnosti, bratia a sestry, odpustiť druhým je aj odraz našej schopnosti prijať Božie odpustenie, ktoré je nám dané. Odpustenie, ktoré dostávame, má cez nás prúdiť a aj my máme odpúšťať druhým ľuďom. Dnešný text nás volá k tomu, aby sme žili životom odpustenia. My sme povolaní byť zrkadlom Božej milosti vo svete. My sme povolaní nasledovať nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista, ktorý odpúšťa 77 krát, teda odpúšťa v celosti, odpúšťa bezhranične, odpúšťa nekonečne. Takto aj naše srdce má byť otvorené k odpúšťaniu, aby sme sa stali Božími nástrojmi lásky a pokoja tuto na zemi. Amen. Skloníme sa k modlitbe. Tak ako si nám Ty odpustil a priniesol odpustenie do tohto sveta, Pane nášho Spasiteľu Ježiši Kriste, uč aj nás odpúšťať svojim bratom a sestrám a žiť v živote lásky a porozumenia. Amen.